Vážené dámy a páni, zaujmite prosím svoje miesta. O 5 minút... Dnes smer Sarajevo. Pomotáme sa po horách. Kade sa to zverám? Neukazovalo túto. Dobre, mne ukazovalo len potom, keď som sa... No poďme ešte na vrchol, Počkaj, tam bude aj taká reštika. Tak, dole je záliv, v ňom je mesto Kotor. Toto mesto volá, kedy sa využívalo, tu sa skovávali ponorky, je to jeden z najhlbších zálivov. Už dolu. Je už dole. Už dole, jo. Ešte hore ešte len? Stojí to za to? Pošlapete trošku pár schodov. Albánsko, Macedónsko. Lebo vodu piješ, Boldo. To máš opäť z toho, že vodu piješ. To nechce pustiť, ne? Ďukáme do toho. Tu je nejaká brutál cesta, že jednosmerná. Hej, takže my sme tu otočujete na 2. Také hraničné priechody, tak priechody cez vrcholy nás zdržujú. Už malo byť otvorené, ale však rodička, Ferry. Pomože Bog, dragi ljudi. Nadam se da ćete večeras uživati i da ćete zajedno sa nama pjevati. Dobri, bude sa dať prejsť. Aj no. Som sa ho pýtal, tento mi povedal, že už 2 hodiny tu stojí. Prosím ťa, potrebujem sa, ja nejdem do Nišic, ale idem sem. Dole, jak títo idú. A jak sem dojdem? Tade môžem ísť dole a vyjdem tam potom? Ideme okolo Bagru. Čo? Je tu vzbúra voči mne
Ale pointa, že krásne reštaurácie s výhľadom. Úplne, že plno ľudí, krásne výhľady, všetko. On zastaví tu. Akože independent, asi aj pokúžime, alebo čo. To ja už nekomentujem týchto chlapov. To už keď myslíš, že nemôžu dať horší level, tak to ťa ešte prekvapia, akože. Ešte aby ste vedeli, akí sú tu borci. Ty koko. Tak dnes bohužiaľ takto, no. Neklamme si. Ale je tu krásne. Išli sme cez krásne miesta. A teraz večer prichádzanie sem úžasné. Nic sme nevideli. Moria fľaša? Kde je? Čak ty si mal. Ty si ju mal, ty lolo. Nevyšlo na prvýkrát. Pozor! Ježiši Kriste. Držím. Chyť to naliate, zlívame. Dobre chalani, sme tu, akože dosratí do šťaty, ale sme tu.